No takže čaute chlapci a nechlapci, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. A toto video som začal natáčať kvôli tomu, lebo dostal som Juice WRLDa do Fortniteu plus nejaké backblingy, a nejaké loading screeny dám klemo. Idem do lockeru a tuto vidím nádherne Juice WRLDa. V dnešnom videu si za tohto tu Juice WRLDa zahrajem. Ak sa vám bude páčiť toto video, tak nezabudnite dať odber za zvonkom, ináč vám zjem všetky oriešky a môžeme ísť rovno do hry. Ja už som v lobbyčku a vidím tu každého, teda jedného typka som tu už videl, že má skin Juice WRLDa. Do komentáru napíšte RIP pre Juice WRLDa. Ale dneska padáme asi, normálne padneme na môj obľúbený spot, asi tu pri Frenzy Farms. Ak máte Juice WRLDa do Fortniteu, tak mi to rozhodne napíšte do komentáru, lebo proste je to cool a Dona chce mať Juice WRLDa zadar. Koncíri, why not? Ja už môžem rovno padnúť. Pondelok vyjde možno video z Juice WRLDového koncertu, takže určite sa na to video pozrite. Toto video je teda na stredu naplánované, takže ak toto pozeráš v stredu, daj like, toto pozeráš vo štvrtok ráno alebo po obede, daj. Už mám miničko. Tento skin Juice WRLDa je dosť pekný, mne sa dosť páči, takže proste ten skin vyzerá coolovo a nám vyšla perfektne zóna. Ak chcete, aby som išiel na Juice WRLDovú live event, to dajte vedieť do.com, lebo potrebujem vedieť, ja by som tam aj tak išiel, ale neviem, či mám z toho natočiť video. Počujem tu už nejaké hovedo. Lara ako ja, ale z huntingov na mňa nechoď. Ja už mám taký pocit, že som to tu celé vylútil. My môžeme ísť rovno do Frenzy Fields, alebo teda respektíve do Frenzy Farms. Počujem tu už fighty vo Frenzy, bývajú vždycky fighty, to si zapamätajte. Tak určite. Tu by niekde mali byť, jasné. Jasné. Typeček mal shotgunu, takže tebe sa dobre hrá, že? Dobre sa ti hrá. Debil. Je dobré, že tento skin môžu dostať všetci, lebo ja by som to takýto free skin ocenil tak pred 4-3 rokmi. Teraz si pôjdem kúpiť asi nejaký nový mikrofón, lebo proste tento mi je nestabilný. Mám to na nejakom stojančeku, presne tuto ten istý, čo máte na obrazovke. A proste je to otravné. Zvuk je najdôležitejší a ja mám zvuk, kebyže to natáčam v jaskyni alebo na hajzlu. Toto video natáčam o 7:30, takže o 7:30 a za chvíľu mám ísť do školy, takže nech to stihnem hru a proste niekoho tu za toto utlúcť k zemi. Čo je to, je nejaký lak? No ale vidím, že máme spoločnosť. O kurva! Ale tu už je týpek, takže hurá, preč. Ja idem radšej do druhého domu. Si myslel, že sa s ním budem hrať na haňač, alebo kúpim si novú grafickú kartu a bude to bežať plynulo, lebo proste grafická karta je na tom dosť dôležitá, ak to chcem hrať, aby ste sa vy na to pozerali, ne aby to bolo aj one nejaké na grafickej karty, ktorá je v školskej jedálni, ale chápeme sa. Ale ja už mám taký menší loadout urobený. Už mám aj grappler. Už vidím niekoho fajtiť, ale tam vidíme Juice WRLDa. Ja viem, že tu niekde bol ten týpek. Už idú po ňom dvaja. Juice WRLD. Jak ho prekvapím. Tak seš úplnej čurák! Dobre ľudia, ak sa vám video páčilo, že som skapínal, tak mi nezabudnite dať odber za zvonkom, ináč vám zjem všetky oriešky a nenapadne u vás na Vianoce v dedine alebo meste sneh. My sa vidíme u ďalšieho piatočného videa. Zatiaľ čau.